17. november, deň študentstva. Vitajte pri najnovších správach. Predsednička vlády Srbska Anna Brnabičová hovorila dnes s predsedom talianského regiónu Veneto s Lukom Zájom, ktorý spolu so spoločnosťami z Talianska hosťuje na tohtoročnom medzinárodnom veľtrhu vína Vinárska vízia Otvoreného Balkánu. Hovorili o pokračovaní spolupráce v hospodárskej oblasti, o investíciách a výsledkoch doterajšej spolupráce medzi Srbskom a regiónom Veneto. Premiérka povedala, že dúfa v ďalší, ešte lepší rozvoj spolupráce s jednou z ekonomicky najsilnejších oblastí Európy, napríklad aj v oblasti rozvoja umelej inteligencie vzhľadom na to, že Taliansko je jednou z vedúcich krajín Európy v tejto oblasti a talianskí odborníci sa zaslúžili o významný prínos v tomto sektore. Zájo sa poďakoval za podporu Srbska a vyzdvihol, že niektoré talianske spoločnosti pôsobia v Srbsku už vyše 20 rokov a pochválil aj vládu za to, že vytvára prajné podmienky pre podnikateľov. Minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič dnes v prítomnosti premiérov Srbska a Severného Macedónska Anny Brnabičovej a Dimitra Kovačevského spolu s macedónskym kolegom Blagojom Bočvarským podpísali memorandum o výstavbe rýchlej železničnej trate z Nišu do Skople, na čo obe zúčastnené krajiny budú na to žiadať spoločné finančné prostriedky z Európskej únie. Ako povedala Brnabičová, týmto podpisom sa určila cesta ďalšieho rozvoja a spájania dvoch priateľených krajín. V rámci predvolebnej kampane pre pokrajinské voľby v Starej Pazove včera večer volebnú listinu Srbskej pokrokovej strany prišiel podporiť veľký počet občanov. Predseda Srbskej pokrokovej strany Miloš Vučević svojím podpisom v Starej Pazove podporil túto listinu, ktorá na parlamentných pokrajinských voľbách bude vystupovať pod názvom Alexander Vučić, vojvodina sa nesmie zastaviť. Svojím podpisom prispel aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Táto volebná listina je súčasťou programu Alexander Vučić, Srbsko sa nesmie zastaviť a predstavuje jeden politický celok. Vučević vyjadril spokojnosť s tým, že navštívil Starú Pazovu a svojich priateľov a povedal, že zo Starej Pazovy vždy vychádzali len pekné správy a zaznamenávajú sa tu výborné výsledky. Uznesením o vypísaní volie poslancov zhromaždenia autonómnej pokrajiny Vojvodiny vypísané sú voľby na 17. decembra 2023. Obecná správa obce Stará Pazova vystavuje na nahliadnutie zoznam voličov pre územie obce Stará Pazova. Občania môžu nahliadnúť do zoznamu voličov v budove obce Stará Pazova na ulici Svetosavská 11 v úradnej miestnosti číslo 47 na druhom poschodí. Nahliadnutie do zoznamu voličov a zmeny v zozname voličov môžu občania vykonať každý pracovný deň od 8. do 15. od 2. novembra do 1. decembra. Nahliadnutie do zoznamu voličov v súlade so zákonom o ochrane osobných údajov je možné aj na webovej stránke Ministerstva štátnej správy a lokálnej samosprávy. Zadať treba rodné číslo a číslo občianskeho preukazu. Ministerstvo štátnej správy a lokálnej samosprávy zriadilo na portáli e-úprava novú službu žiadosť o zápis alebo zmenu údajov v jednotnom zozname voličov. Táto služba umožňuje občanom prostredníctvom portálu e-úprava nahliadnúť do údajov, ktoré sa o nich vedú v zozname voličov, podať žiadosť o ich zápis alebo zmenu, ako aj nechať si do elektronickej schránky doručiť príslušné rozhodnutie v podobe elektronického dokladu. Od vyhlásenia volebnej listiny právo na nahliadnutie do zoznamu voličov má aj navrhovateľ volebnej listiny alebo oprávnená osoba v súlade so zákonom rovnakým spôsobom a podľa rovnakého postupu ako aj ostatní občania. Žiadosť o zápis a vymazanie z voličského zoznamu, zmenu, opravu alebo doplnenie údajov v zozname voličov občania môžu podať každý pracovný deň do 1. decembra do 24. hodiny, keď orgán oprávnený pre vedenie jednotného zoznamu voličov vyniesie rozhodnutie o uzavretí zoznamu voličov. Občania, ktorí na nadchádzajúcich voľbách budú hlasovať podľa miesta prechodného bydliska, môžu odovzdať žiadosť najneskôr 5 dní pred dňom uzavretia zoznamu voličov, čiže do 25. novembra do 24. hodiny,
o zapísanie týchto údajov, kde sa aj zvolí miesto hlasovania. Voliči, ktorí majú prechodné bydlisko v zahraničí, môžu podať žiadosť prostredníctvom diplomatického a konzulárneho zastupiteľstva Srbskej republiky najneskôr do 25. novembra. Informácia o aktuálnych cenách pohonných hmôt. Najbližších 7 dní je cena dízlu nižšia o 3 dináre oproti minulým dňom a je to 204 dinárov za liter a benzín sa bude predávať za rovnakú cenu ako po minulé dni 180 dinárov za liter. Na Slovensku je dnes štátny sviatok, Deň boja za slobodu a demokraciu. 17. novembra v roku 1989 padol v Československu komunistický režim, ktorý bol sprevádzaný veľkými demonštráciami najmä v Prahe a Bratislave. Po zásahu bezpečnostných zložiek voči demonštrujúcim študentom sa k demonštrantom pridala široká verejnosť na čele s početnými osobnosťami kultúrneho a spoločenského života. Po páde komunizmu vznikli hnutia Verejnosť proti násiliu a Občianske fórum, ktoré položili základy politického pluralizmu. V decembri bola vymenovaná prvá federálna a slovenská vláda a dovtedajšieho prezidenta Gustava Husáka vymenil novozvolený prezident Václav Havel. Učíme sa pre život, vykročenie z našej traumy k ozdraveniu. To je názov projektu, ktorý vyplynul z projektov Učíme sa pre život 1 a 2. Prednášky a dielne určené pre pestúnskych rodičov, adolescentov a deti boli realizované v septembri a októbri a išlo o 4 aktivity pre pestúnov, 4 pre adolescentov a 4 aktivity pre deti do 13 rokov. Stredisko sociálnej práce Stará Pazova už tretí rok za radom realizuje tento projekt. Cieľom je poskytnúť podporu pestúnov a deťom, ktoré sú v pestúnskej starostlivosti a neraz sa nachádzajú v neľahkých situáciách a cieľom je aj vytváranie podmienok pre ďalšie zveľaďovanie pestúnskych služieb v obci Stará Pazova. Projekt podporil pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví. Včera sa konala posledná dielňa športovo-rekreačných aktivít v rámci projektu Denný pobyt pre osoby s invaliditou Môj kútik v meste, ktoré patria pod stredisko sociálnej práce Stará Pazova. Ide tu o rekreáciu, hru a kamarátenie sa a aj keď bol projekt pôvodne určený pre osoby od 26 rokov, prax ukázala ako výhodné, keď sa pravidelne stretávalo okolo 20 členov vo veku od 14 do 60 rokov. Už aj podľa výzoru ich tvári sa videlo, že sú všetci spokojní a že im tieto aktivity veľmi prospievajú. Fyzické aktivity tu viedla profesorka telesnej výchovy Elvíra Ignatovičová. Vedúcou tohto projektu je Miriana Sokolovičová z Centra sociálnej práce. Projekt podporil pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví. Trvá 5 mesiacov už druhý rok. Okrem športových aktivít sa často organizujú aj akcie edukatívne, kultúrne a kreatívne. Projekt by mal byť celkovo ukončený v decembri. Na 30. november je naplánovaná konferencia s názvom Denný pobyt ako služba sociálnej ochrany a cieľom je, aby Staropazovská obec mala svoj trvalý denný pobyt pre osoby s invaliditou. Ešte 17. a 18. novembra pokračuje v Starej Pazove festival Pazovské dni divadelné. Ide o 5. ročník. Včera boli na programe Pazovskí kováči. Dnes sa predstaví Jagodina s hrou Neigraj na engleze a zajtra Trstenik s hrou Srbská dráma. Predstavenia začínajú vždy o 20. hodine a vstup je voľný. Ochotnícke divadlo Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy zajtra pred publikom predvedie premiéru hry Čuješ li máma môj vapaj, ktorú podľa textu Vojislava Saviča režijne naštudoval Alexander Bako. Príbeh hovorí o netypickej rodine na čele s otcom Rodoľubom. Je to hra s prvkami čierneho humoru. Začiatok zajtra o 20. hodine v divadelnej sále v Novej Pazove a vstupné je 300 dinárov. V nedeľu všetci humáni a dobrosrdeční zdraví dospelí ľudia budú mať možnosť prísť darovať krv a to v Novej Pazove v priestoroch základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva v čase od 8. do 13. hodiny. Akciu organizuje Ústav transfúzie krvi Vojvodiny a Červený kríž Stará Pazova. Máte možnosť stať sa aj dobrovoľníkmi organizácie Červený kríž Stará Pazova a viac konkrétnych informácií získate priamo u nich.
Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy odohrajú zajtra derby 7. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska a ich súperkami budú hráčky z klubu Tent Obrenovac. Stretnutie sa odohrá v hale jednoty o 19:30 a pozvaní sú všetci fanúšikovia, aby prišli podporiť staropazovský klub. Kolkársky klub Jadran z Golubiniec zajtra privíta klub Jednota z Nového Bečeja. Zápas 9. kola Superligy Srbska je na programe o 16. hodine. Jadran je aktuálne 5. v tabuľke a Jednota 8. Ešte futbal. V 15. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac z Nových Bánoviec privíta GFK Sloven z Rumy. Staropazovská Jednota hrá s Hajdukom 1912 z Kuly a Podunavac z Belegiša hostiuje v Rume, kde sa postaví proti klubu 1. maj. V 15. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Starobánovecký Dunaj privíta u seba klub Radničky zo Šídu a v Novej Pazove sa odohrá susedské derby medzi klubmi Radničky a Jadran z Golubiniec. 15. kolo Sriemska liga Sremac z Vojky bude hrať proti Srému v Sriemskych Michajlovciach. Omladinac hrá o 11. hodine a všetky ostatné týmy od 13. hodiny. Cez víkend sa ešte o trošku ochladí. Teploty sa budú pohybovať od 1. stupienka po maximálnych len 7 až 8 stupňov. Sobota oblačná so zriedkavými slnečnými intervalmi. V nedeľu o čosi viac slnečných lúčov, najmä do obeda. V sobotu silnejší vietor zafúka zo severozápadu. V nedeľu celkom slabúčko z premenlivých strán. 3 dni a 5 mien. Vo Vojvodine oslavuje dnes meniny Dionýs a Sebastián, zajtra Otto a v nedeľu Alžbeta. Piatkové správy sú pri samom konci. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme krásny víkend.